asi by som išiel do toho. Prečo nežijeme len raz a za skúsenie nič nedáme. Skúsenosti nemám a nie, neláka ma to. Tak ja som trojku mňal s dvoma holkama. A mělo by to zažít podle mě jako každý chlap, aby si uvědomil, že sex s jednou ženou je lepší. Asi, hej. Já jsem bol. Začalo to tak, že som prepil dve východňarky. Ako Bratislavčan dosť veľký úspech, no, ale boli to baby, takže. Zo začiatku práve, že som mal problém s tým si to užiť, pretože som sa nevedel na čo sústrediť a zároveň aj moja genitália moc nefungovala, keďže tom bola rola veľká alkohol. Nakoniec nejak to začalo fungovať a aj to rýchlo skončilo potom.